Posledný deň 67. ročníka okolo Slovenska sa rozbehol pri Hlohoveckom zámku, ktorý je tradičnou destináciou pretekov. Ponúka atraktívnu scenériu na úvod etapy a opäť sa na hviezdy svetového pelotónu prišli pozrieť aj Hlohovčania. Nedeľňajšiu bodku za pretekmi dala najdlhšia, no zároveň profilovo najjednoduchšia etapa v tomto ročníku. Začínala v Hlohovci a po 184 kilometroch končila v Púchove, ďalšej cyklistickej bašte. Etapa previedla pretekárov cez viacero zaujímavých miest. Išli cez najstaršie pútnické miesto na Slovensku vo Štvrtku alebo cez Ťachtice, ktoré sú známe vďaka Alžbete Bátoriovej. Spomenúť musíme aj Dubnicu nad Váhom, jedno z najdôležitejších cyklistických miest na Slovensku. Pretekárov na trase čakali záverečné 3 horské a 2 rýchlostné prémie. Na stúpaniach Dúbrava, Košecké podhradie a Lednica bolo k dispozícii maximálne 12 bodov do horskej súťaže. Tu už včera definitívne vyhral Milan Vader z Jumbo Visma. Aj keď sa na šprinterských prémiách očakával ešte súboj o bonifikácie, rozložené boli v etape tak, že si ich napokon vzal únik a zmeny v poradí už nenastali. V úvode sme teda nemali prémie a tak sa celodenný únik podarilo vytvoriť skôr ako predchádzajúce dni. Opäť Slováci nemali nohy či šťastie, aby sa tam dostali a Quickstep pustil trojicu pretekárov. Boli to Charles Quarterman z týmu Koratek, Jepeáskov Palesen z celku Mazouše a Jasper Hest z Volker Wessels. Posledný menovaný bol v úniku aj vo vlaňajšej záverečnej etape s cieľom v Košiciach a šokujúco v nej aj zvíťazil. Členovia úniku mali proti sebe silu belgického Soudalu, konkrétne Tima de Klerka a Jozefa Černého, pracujúcich v čele pelotónu počas celého ročníka. Dvaja špičkoví domestici dopriali úniku maximálne 3,5 minúty. Aj to len chvíľu, lebo väčšinu etapy sa rozostup pohyboval pod 2 minútami. Únik si pripísal víťazstvá na prémiách Dúbrava, Košecké podhradie, v Dubnici nad Váhom a aj v Lednických rovniach. Počas nich pelotón ťahal Soudal Quickstep a mal všetko pod jasnou kontrolou. Potom sa už scéna pripravovala pre záverečný šprint. Posledný kilometer bol technickejší a túto skutočnosť využil Kasper Asgreen. Dánsky cyklista si postrážil nájazd do poslednej zákruty, šiel z prvej pozície a kolega Van Lerbeche za ním odpojil skupinu. Asgreen tak získal k dobru niekoľko metrov a zvíťazil. Quickstep vyhral všetkých 5 etáp. Najlepší šprinter v 67. ročníku Tim Merlier skončil 3. Predtým, ale najmä slovenského sponzora, to bol veľký deň. Rémy Cavagna prišiel do cieľa v pelotóne a stal sa celkovým víťazom pretekov. Quickstep teda vyhral 5. raz za posledných 6 rokov. Jediný triumf im vyfúkol Peter Sagan pred 2 rokmi. Tieto preteky neboli ľahké, ako sa na prvý pohľad mohlo zdať, ale boli super. Začal som ich víťazstvom, čo nám dodalo dosť sebavedomia. Po triumfoch Tima Merliera, Andreu Bajoliho a opäť Tima vyhral Kasper Asgreen. Je to bláznivé a zároveň veľmi príjemné. V autobuse sme vtipkovali, že po 2 víťazstvách získame aj 3., potom 4. a dnes ráno sme boli vystresovaní, pretože sme chceli aj 5. Bol to veľký stres, ale podarilo sa nám to. Aby to nebolo iba o Soudale, najlepšieho francúzskeho časovkára doplnil na pódiu elitný švajčiarsky Stefan Küng s grupami a 3. bol napokon Milan Vader z Jamba. Zelený dres si napokon obliekol najlepší šprintér Tim Merlier. Ďalšie 2 cenné dresy vyhrali pretekári Jumbo Visma. Milan Vader o zisku bodkovaného rozhodol už včera, Colby Simons vyhral biely dres až dnes. 19-ročný Američan bol v 67. ročníku najlepším jazdcom do 23 rokov a veľmi to prežíval.
Lukáš Kubiš prišiel do cieľa na 25. mieste, no stačilo mu to k tomu, aby si udržal dres pre najlepšieho domáceho pretekára. Rozhodla o tom najmä vydarená 3. etapa, kde ukázal vynikajúci výkon. Tentoraz bol o pár sekúnd lepší ako jeho večný rival Matúš Štoček. Skončil na 16. mieste celkového poradia, čo bolo v tejto konkurencii obdivuhodné. Organizátori udelili cenu pre najbojovnejšieho jazdca celého ročníka Thibautovi Pinotovi, ktorý o pár týždňov ukončí svoju úspešnú kariéru. Bolo to symbolické gesto, no pravdou je, že v 2., 3. i 4. etape to bol práve on, kto v kopcoch najviac pomohol Kungovi a jeho zásluhou sa preteky dramatizovali. Sme hrdí, že sa aj na našich pretekoch lúčila táto legenda, ktorá vyhrala etapy na všetkých Grand Tours alebo monumentálnu Lombardiu. Z týchto pretekov som bol veľmi milo prekvapený, nevedel som, do čoho idem, prišiel som do krajiny, ktorú som vôbec nepoznal, bola to však pre mňa skvelá skúsenosť, som rád, že som tu mohol byť. Dlho som rozmýšľal nad koncom kariéry a už teraz prišiel správny čas. Sledovali sme ďalší skvelý ročník pretekov, ktoré boli bezpečné, dobre zorganizované a pretekári sa za to i napriek jednoduchšiemu terénu odvďačili bojovnou cyklistikou. Ďakujeme a tešíme sa na nasledujúci ročník.